preto skláňam kolená pred Otcom, po ktorom sa menuje každá rodina na nebi aj na zemi. Neviem, sestri a bratia, milí priatelia, či ste si uvedomili, že dnes je Deň Otcov. Už v roku 1966 vtedajší americký prezident uzákonil 3. júnovú nedeľu ako Deň Otcov. Keďže nie sme z Ameriky až tak ďaleko, tento deň sa postupom času udomácnil aj u nás. Neviem, či si vy ho pripomínate vo svojich rodinách. No ja vám dnes chcem ponúknuť pohľad na jedného otca s veľkým O. Je to pohľad na nebeského Otca. Tak pozorne počúvajte. A v závere si odpovedzme každý sám na otázku, aký je môj obraz Boha. Možno práve pri tom všetkom pochopíme, prečo je asi pre mnohých ľudí stále tak ťažké veriť v Pána Boha. Prečo je pre mnohých stále tak ťažké prijať jeho pozvanie, jeho pomoc, jeho lásku. Keďže som bola vo Švédsku na duchovných cvičeniach a tam ma okrem mnohých iných vecí oslovil známy vynikajúci kazateľ Bengt Plejel, chcem sa s vami podeliť o tieto jeho myšlienky. Na Slovensku sú vydané v knihe nazvanej Tajomstvo tvojho krstu. Pohľad na Otca nám dnes ponúka aj apoštol Pavel, ktorý jasne a krásne píše o jednom otcovi. A ja ho ešte raz citujem. List apoštola Pavla Efeským, 3. kapitola. Preto skláňam kolená pred Otcom, po ktorom sa menuje každá rodina na zemi aj na nebi. Apoštol Pavel myslí na nebeského Otca. Nebeský Otec je vzorom všetkých otcov. Naši pozemskí otcovia, muži ako otcovia, sú len slabým odleskom skutočného Otca. Nech sa akokoľvek snažia a robia všetko preto. Hoci my to často robíme naopak. Veľakrát chtiac či nechtiac, uvedomujúci to alebo nie, naši otcovia, ale i matky často určujú, ako vyzerá v ich očiach, ich detí Boh. A tak nie je divu, že sa Boh potom mnohým zdá byť tak vyblednutý, nevýrazný, slabý, alebo dokonca odstrašujúci a nebezpečný. Možno si pamätáte, ako nám zvykli hovoriť, keď sme niekomu stáli vo výhľade, hovorili, nemáš otca sklenára, a my sme tým vedeli, že nie sme priezrační, že sa máme uhnúť. No podobným spôsobom sa často naši otcovia alebo matky mohli postaviť medzi nás a Pána Boha, a tak nám jasný pohľad na Pána Boha zaclonili, prekazili. Opakujem, aj keď si to neuvedomili. Ako? Náš obraz Pána Boha ako Otca v nás rástol už od detstva a bol a je priamo úmerný tomu, čo sme videli na svojich otcoch, matkách. Aj keď sa nás snažili vychovať dobre, v živote nám dali všetko potrebné, žijeme, sme zdraví, dobre sme sa vyvinuli. Predsa Pánu Bohu sa samozrejme vyrovnať nemohli. A my ako deti sme svojich rodičov často vnímali ako Pána Boha, ktorí nám dali život, chránili nás, vychovávali nás. Ale často nám bolo pripomínané, cti si otca i matku, aby si dlho žil na zemi. Ako to jedno z najdôležitejších prikázaní, ktoré ním bolo. Ale naši rodičia nám svojím prístupom clonili Pána Boha, ktorý je predsa láska, milosrdenstvo, odpustenie. Je teda prirodzené, že keď nám pribúdajú roky a učíme sa vo viere a vychovávame sa, nechávame sa vychovávať vo viere v Pána Boha, naša predstava predsa vychádza z toho, čo sme spozorovali na našich rodičoch. A ako deti sme to považovali za jediné správne. Čo robia, ako považujú a žijú naši rodičia. Tak sme si vytvorili svoj obraz o Bohu, ktorý nás možno sprevádza až do dnes. Započúvajme sa aspoň do niekoľkých pohľadov na Boha, všimnime si a uvažujme, ako naša predstava Boha sa vyvíjala a možno aj zastavila pri pozorovaní našich rodičov. Možno sme mali otca alebo matku, ktorí boli zriedka doma. Možno niekto z našich rodičov nebol doma vôbec. Alebo to bol otec, matka, ktorí boli šikovní, úspešní a šplhali v práci. A tak sme ich mohli vidieť iba od chrbta. Tak sa v našom vedomí alebo podvedomí sformoval obraz Boha ako neprítomného Boha, ktorý sa o mňa nestará alebo nestíha starať, pretože má dôležitejšie veci. Alebo otec či matka nemali čas prejaviť nám lásku. A tak sa nám stala útechou naša plyšová hračka, možno medvedík. Tak náš obraz Boha sa nám sformoval na Boha
medvedíka. Hračku. Podľa toho tak Boha chápeme ako toho, kto nám má poskytovať pocit pohodlia, bezpečia. Možno náš otec bol dobrý chlap. Nikdy nedokázal zdvihnúť hlas. Každému chcel len dobre, ale neodvážil sa zasiahnuť, keď sa stalo niečo ťažké, keď bolo treba niečo riešiť. Jednoducho bol bojazlivý. Tak sa nám hlboko v podvedomí sformoval Boh dobráčisko. Chápeme ho ako toho, ktorý nie je schopný niečo vyriešiť, pohnúť dopredu, byť tam, kde sú ťažkosti. No problém je v tom, že my tie ťažkosti máme, ale nie Boha, ktorý by ich vedel vyriešiť, pomôcť nám. Alebo otec či matka boli veľkí pedanti. Vždy sa chceli píšiť dobrým dieťaťom. Často hovorili, daj si pozor, nerob toto, nerob tamto. A tak sa v nás vytvoril Boh ukazovák. Dávaj si pozor, Boh ťa vidí. Pre niektorých sa stal Boh Bohom diktátorom. Lebo otec či matka nás v detstve šliapali, možno otec bil matku, alebo sme tak boli sformovaní prísnym farárom, z ktorého chrlili kázne plné drsných prísnych slov a bolo z nich cítiť možno až pach síry. Tak v nás, v našom srdci vyvoláva spomienka a vytvorený obraz Boha strachu. A povedzte mi, ako je možné milovať Boha strachu? Našli sme sa v týchto slovách? Našli sme svoj obraz Boha? Ak áno, tak sme iste pochopili aj to, prečo nám náš Boh, v ktorého tak veríme, utiekame sa, modlíme sa, prečo nám ten náš Boh tak málo pomáha. Lebo náš Boh nie je vôbec ten správny, veľký, úžasný, je zatienený, nejasný, možno ďaleký. Pýtame sa, no a čo? Čo je na tom zlé? Je to podstatné pre moju vieru? Veruje, sestri a bratia, milí priatelia. Chybný obraz o Bohu chybne ovplyvňuje aj obraz o mne samom. Potom tento chybný obraz prenášam chybne na okolie, na ľudí, na prírodu, na celý život, na celý svet. Posúďme sami. Neprítomný Boh spôsobuje, že si namýšľam, nehodím sa k ničomu, cítim sa menej cenný, som na nič. Nikto mňa nemá skutočný úprimný záujem. A tak som vďačný a šťastný za akýkoľvek záujem, možno aj tyrana. Ale však on za to nemôže, predsa ma miluje. Pán Božko Medvedík ma robí lenivým a väzneným svojím ja a ľahostajným k biede ostatným. Lebo je dobráčisko a robí mi len dobre. Je len môj Boh. O ostatných sa nemusím starať. Veď každý má nejakého. Tak nech si každý sám poradí. Boh hroziaci ukazovák sústreďuje ma len na mňa, no robí ma ustrašeným. Tak ako môj Boh a ja sa potom stávam najdôležitejší a všetko posudzujem podľa seba. Je zo mňa egocentrický a zákonnícky kresťan. Diktátorský Boh ma robí bojazlivým a pokryteckým. V každej skupine ľudí sa správam, ako oni prikazujú a určujú. Začínam hrať rôzne úlohy, aj keď nie som herec. Pretvárky sú na dennom páse. No, už sa jej neviem zbaviť. To ma ničí, deptá. A nakoniec prichádza Boh Mindrák, ktorý neustále omiera. Nenamýšľaj si, že niečo si. Aj teraz sa vám zdá, že nie je dôležité, aký obraz Boha v sebe nosíme, akého Boha veríme. Napriek všetkému nemusíme klesať na mysli. Pán Boh nám v slove proroka Jeremiáša odkazuje: budete ma hľadať a nájdete ma. Keď ma budete hľadať celým srdcom, dám sa vám nájsť. Nie výrok Hospodina. Zmením váš údel. Opisuje sa u Jeremiáša v 29. kapitole veršoch 13 až 14. Boh Mindrák v podstate má svoju pravdu, keď hovorí: nenamýšľaj si, že niečo si. My si nesmieme namýšľať, my to musíme vedieť. A čo sme? Sme Božie stvorenie. Ba viac, vďaka Krstu Svätému sme Božie dieťa. Boh dokonalý, Otec v láske, sa nám prihovára: si drahý v mojich očiach. Si vzácny a milujem ťa. Ešte si nebol na svete a ja už som si ťa obľúbil. Čakal som na teba. Čakal som, kedy ma budeš hľadať, aby si spoznal, že ja ťa milujem, že to s tebou myslím vždy dobre. Počujete tie krásne slová? Plné, preplnené láskou, ktoré nás volajú k sebe? Vyzývajú: poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení. Ja vám dám odpočinutie. Je nedeľa,
s témou vážne pozvanie. Ale nielen táto nedeľa je vážnym pozvaním od Pána Boha pre nás, aby sme správne poznali Boha Otca, ale aj seba. To, kým som v Božích očiach. To, či zmením svoj údel mojej rodiny, mojich detí, záleží len od nás. Od toho, či budeme hľadať Pána Boha celým srdcom, skutočného, mocného, láskavého Boha Otca, ktorého láska sa vtelila do jeho syna a ktorého duch vanie tam, kde oň prosia, kde po ňom túžia. Záleží len od nás, či skloníme pred týmto Otcom svoje hodzaj ubolené kolená a vyznáme: chcem byť tvoj, som tvoj, túžim byť v tvojich rukách vždy a všade. Poviete svoje amen?